Ahoj, takže dnešní video prostě budeme mať takúto Robloxovú prostě súťaž, kde prostě máte hazovať druhých ľudí a chodiť po týchto oných. Takže našla som to na Robloxe. Je to podľa mňa OK hra. Keď ma tu nikto nebude zhazovať. OK, už ma niekto zhodil. Dobre. To vôbec nevadí. Ma to dostala. OK, why? Prečo? Why not? Prečo by to niekto robil? A to je takže... ťuká to. A to sa mi na tom líbí, že to ťuká. No takže ideme odznova. A ja mám plán dostať niekde tam vyššie. A už ťažko a mi hraje. Milujem tento klasný. Kto by to nerobil proste. Ako sa dostať vyššie? To video nebude najdlhšie, na to neopozorím. Lebo mne parkory nejdú. A že vôbec. Na zasekanom mobile, ktorý nenávidím. A každý. Takže takto. Bože, asi si tak približne som takto videla, ale tak je to úplne, že easy. Že easy fort. Ale nie sa, takže hopa. Ja tu chci doskočiť. OK. Je to lepšie. Op. Ja sa snažím. To si musím oddialiť obrazovku. To si oddialím nejako. Nie, to musím ešte mi jedným smerom. Ja to spridialím. O nie! OK. Hop! OK. Dobře. Hop. Ne! Áno! Yes! Jo. Ne. Počkej, why? Kde jsem? Jsem se někde dostala, jsem byla tak vysoko, jej. Můžeme prezlísť. Takže ja momentálne vypadám takto. Okay. To video bude mať maximálne 15 minút. No, nedali sa mi. Zase si približím obrazovku. Oh. Budeme si učiť ASMR chvíľu. ASMR. Napíšte do komentára, že kto má najlepší klavesnicové zvuky, že ako to máte radi. Že proste, čo sa vám na tom páči, že aké to vydá zvuk. Že sa to vám páči, alebo je to presne také, že nie. Čo nechcela. Akože mne sa to tak môže byť páči. Ale nie až tak veľmi. Tento zvuk, lebo normálne klesnica je veľa lepšia.
Napíšte do komentářů a jasně, že prihoďte ten like. A prosím, prihoďte aj komentár, aj odber, keď môžete. Pre mňa to fakt znamená. Takže napíšte, ideme na parkour. Takže máme parkour drop. Tu len rýchlo skočíme, to preskočí. Máme fakticky. Takže som sa dostal teraz ďaleko, jak som mohla. A to nenávidím, parkour. Takže teraz si zahrajeme tiež niečo iné. Aby som proste to striedala. Au, pružina mi to nejaká vyskočila. Ja nenávidím tie pružiny, jak to vyskakujú. Takže teraz si zahrajeme niečo iné pre zmenu. Tak. Ale čo? No, to by som sa vedela. Lift. No, už sa mi to načítalo super. Skvelé. No, a teraz domček. Dáme domček. Si do domku. No, takže sme v domčeku. No, čo také máte radi? Mi napíšte, že jakú hru máte z Robloxu na celom svete najradšej. Zahráme si to 6-7. 6-7. O, to sú ty. Ok, tak chcem vedieť, čo je to za hra. To hru som v živote nehral, priznám sa. Nie som taká, že 6-7 fanúšek. Že veľmi akože, no, že ok, pre mňa 6-7, ok. To už počuť 6-7. Ok, to sú za Robloxy, dobre. Nie. Co? Car. Ok. Už viem, čo to je za hru. Videl som, že nie je jediné, či čo. Musí ten 6-7 prejsť. Čo hovorí proste 6-7? Ten je strašidelný. Nechcem, že mi vyskakovali také obrázky, čo sa mi nepáčia. Tak my tu zatiaľ zostajeme. 6-7. Nie. Ja tu zostávam obe nejaký typek. No, ten ide veľmi rýchlo. Ja neviem, jestli ho otočím. Ja nesmím, že vidno. To bolo proste vidno. Ja on nepáči to. Fuj. 6-7. Just 6-7. Ok, 6-7. Ne. No to červené. Uberie. Taká hra, kde proste musíte že utekať že do ďalších poličok. Ten typek má speedrun. Už to ide. Wah. Toto je ešte horšie. To je oveľa ďalej. Prešla som nejaký typek. OK.
Dostal jsem 800 coinů. Jdeme do shopu. Shopper. Takže my si koupíme. Myslíte toto? OK. Ovoxy. Takže zo shopu vychodíme nejako to. OK, jdeme z Robuxy. Ja chcem tiež rýchlejšie behať. Ne. Rukavice mi v tom asi nepomôže. OK. Wow. 6-7. Ja neviem, čo do mňa vyložil, že 6-7. Hejme 6-7-ňackú vec. Veľmi populárne. Tak to asi bolo moc silné. No čo robí toto? S tým speedrunem alebo čo? Ja neviem, takže ideme na ďalej. Tak uvidíme sa na budúce, tak ahoj!